Teraz musím tlieskať sám, lebo tu nemáme divákov. Ja sem prídem, tak sme sa dohodli s pánom režisérom. Takže to bola skupinka Mádre, ktorá sa predstavila pesničkou s názvom Starý zvon po anglicky Old Bell, po rusky Starý kolokol a pre mojich kamarátov v Dunajskej strede Örök Harang. Skupina Mádre, ako vidíte, si je vlastne trio. Ja by sa myslím, že s prvým človekom, ktorým sa budem rozprávať, bude to bubeník, lebo toho poznám najlepšie. Ja toho sa až tak nebojím, všetci tak vážne tvária.
sú takí až... Mám taký rešpekt pred nimi. Ja by som ich si dovolil najprv na začiatku predstaviť, a to je sprava, pôjdeme teda z mojej ruky sprava od vás zľava, klávesové nástroje, by som to tak nazval, klávesový nástroj, Ďuro Tatár. Teraz by sa mal ozvať z nejaké režie, burlivý aplauz, nemáte tam nejakú pásku, super. Bicie nástroje, poprosím režiu, keby ho nejak zobrali, áno. Emil Frátrik. Áno. No a na basovú gitaru, už ho máme v obraze, je to Ďuro Griglák. Emil, ty budeš prvý na rane, lebo ty si by to vlastne celé nejak tak doplietol, že Mádre existuje a poď a čo, jak by bolo. Kto je to Mádre, to sme vlastne povedali, čo je to Mádre, kedy to vzniklo, povedz mi o tom niečo. Ježiš, tak vzniklo to už dávnejšie, ale vyzeralo to trošku ináč, než je to v súčasnosti. No a snáď zaujímavé je to, jak som sa ja k tomuto v podstate akože dostal. Ono vďaka Jurkovi, s ktorým sme spolu hrali minulý rok na Haberovej veľkej šnúre. My sme tam niekoľko razy zadžemovali a hrozne sa nám to páčilo. No a on sa ma v zásade na to spýtal, že či by som teda ako nemal o niečo takéto záujem. Ja samozrejme, že áno, lebo to je to, čo mám rád a čo ma baví. No a tak to v podstate ako vzniklo. No a už sme mali niekoľko koncertov v Leviciach, Košiciach, teraz sa chystá. Áno, hlavne ako po klubu. Či ty si sa vlastne k tomu dostal ako posledný člen tejto kapely? Áno, teda tak je to. Služobne, najmladší, aby to vyzeralo. Tak najmladší nie, ale... Služobne. Áno. Služobne. Ja som vás videl nedávno hrať v 28. klube a tam ste hrali štyria. Myslíš s Henrikom Tóthom? Henrikom Tóthom, áno. Čo tak to bolo? Tak v podstate on... Je to tiež čas kapely, alebo... Nie, my sme mali len ako v podstate hostia, pretože niekoľko raz sme sa tiež o tom rozprávali, že by si rád zahral. No tak no, zavolali a tak si zahral. Takže len tak tam. Takže len tak, neboli ale... tréneri, že tento ruka ešte? Neboli, musím, povedali, že musím držať ten mikrofón. Dobre, ja mám túto svoje, mali ťa by pritmeť. Hovoríte, že ste traja, ale toto je konečné riešenie, alebo to je naozaj, ako základ tejto bunky je, ste vy traja a potom sa na to napojú ďalší muzikanti, máte v pláne to nejak zväčšovať, alebo vyloženie takéto komorné no, obsadenie? Ja teda ako znamená, neviem, ja o tom v zásade ako nemôžem nejak veľmi rozhodovať. Tak potom prejdem, ale... No dobre, človeku, choď. Počkaj. Čiže prechádzam ku klaviristovi, ktorý môže o tom rozhodovať. Ďuro, mal by som ťa najprv popredstavať, kde si všade bol, ale to si necháme na ďalšiu pauzu, keď sme sa už nejak už načrali do tohto. Toto komorné trio je pre teba také nejaké, je to kapela, ktoré sa seberalizuješ, lebo viem, že hráš vo viacerých zoskupeniach, hráš dokonca pop music, hral si pop music, pokiaľ viem, minulý rok na veľkej fakt šnúre Pala Haberu. Čo znamená vlastne táto kapela pre teba? Tak robia sa tu moje skladby, čiže to je pre mňa môj svet, táto všetka. Títo ľudia, táto muzika, to som ja. A v tomto obsadení, ako je to tu, alebo plánuješ, že zavolať ešte ďalších hráčov? Zatiaľ v tomto obsadení, pretože je to pre nás mimoriadne výhodné. Môžeme ísť koncertovať kdekoľvek. V týchto podmienkach nepotrebujeme skoro nič, čiže dá sa hrať po kluboch. Veľká kapela potrebuje veľký zvuk a tak ďalej. Nahrali sme prvú platňu v podstate šiesti, ale v tej zostave sme vystupovali iba raz zatiaľ, a to na jazzových dňoch. Áno, veď preto sa ale tomu ako sa snažím približiť, lebo vlastne Mádre, ja som vedel, že už to existovalo, keď tam ešte nebol Emil a bolo tam viac ľudí. Áno. A vlastne naozaj už existuje platňa. Koľko rokov vlastne Mádre ako také už má? Tak má v podstate nejakých 6 rokov teraz. Takže tak stará kapela vlastne. No, tak ale kým sa to prehrezí... Do začiatku? Áno. Predstav si. Kým sa prehrezí trošku viac ďalej, tak to trvalo možno nejaké 3 roky. Posekali obsadenie. Obsadení bolo strašne veľa, no takže myslím, že toto vydrží. Dobre, necháme to zatiaľ tak, mali by ste hrať. Čiže vážení páni a dámy, kapelka, ktorá spievať nebude, nečakajte od nich toto, vám zahrať ďalšiu skladbu, ktorej názov uvidíte na monitore. Nech sa páči.
opätovne tlieskam za všetkých, za všetkých, za všetkých. Skôr s názvom, ak sa nemýlim, Svingujúci gin. Gin. Gin ako duch, alebo gin ako alkoholický nápoj. Jak to bolo? Kto vymyslel tento názov? Ja teda, priznám. Obi dvoje. A ako ty prichádzaš na tieto názvy? To ťa inšpiruje tá skladba, alebo najprv si myslíš názov a na to skladbu, alebo skladba a potom je názov? No najprv vzniká skladba a potom, keď už je veľmi zle a blíži sa koncert, tak sa rýchlo vymyslí názov. Aby sa poznal, čo máme hrať, čo hráme, čo hráme, Svingujúci gin a všetci vedia. A všetci vedia, len my to nevieme. Prosím ťa, Ďuro, ty si v predošlom vstupe spomenul, že si hral s Haberom na šnúre minulý rok na tom, myslím, nejakých 60 koncertov si spolu odohrali, pokiaľ sa pamätám. Aj tuto pán Bubeník. Áno. Prosím ťa, skús mi nejak povedať, že aký ty máš pocit z koncertu, na ktorom hráš s Palom Haberom, kde je strašne veľa ľudí a báb a všetko, a potom z koncertu, kde si v klube, kde není až tak veľa ľudí a možno nie až tak veľa malých detí. Všetko je iná atmosféra, každá tá vec má svoje čaro. Nechcem, teraz mi nechcem, aby si povedal, že toto sa mi viac páči, alebo menej, ale nejak čo ti dá koncert s Madre a čo ti dá koncert s Haberom? Tak keď hráme s Palom, tak hráme veci, ktoré už sú vymyslené, vieme presne, kde čo je. No. Čiže to hráme a máme možno počas koncertu 5-6 miest, kde improvizujeme. Tu, v tejto skupinke zase improvizujeme väčšinu času. Áno. Čiže hráme to, čo ide z nás, takže v tom je ten rozdiel. Čiže toto, čo som tu teraz počul, vlastne všelijaké zmeny tempa a rozličné tempa a všetko možné, toto je, nie je vymyslené, to je len tak dohodnuté, tak nejak na poli a potom už každý hrá, čo dokáže zahrať, alebo? Tak my to máme styčné body. Áno, áno. Čiže máme styčné body, to sú tie krátke témy, ktoré sa objavujú a ostatné sa tvorí priamo na mieste. A čiže tie styčné body napíšeš ty a potom hrabneš tam tie mi za to, že nás si zložil celú skladbu. Presne tak, áno. A chudá si sa trápia, chalani, potom. Dobre, Ďuri, no o tebe viem, že ty si skončil Žilinské konzervatórium, že? Áno. Vlastne divákom by som mal povedať, že prečo jeden z dôvodov, hlavných dôvodov, prečo tá kapela je tu. Je to trio, z ktorého dvaja ľudia boli tohto roku nominovaní za instrumentalista, myslím, že to volá, že instrumentalista roka, taká kategória je, nominácia. Myslím, že si to nevyhrali ani jeden, ale boli ste pri tom, že som bol správne, ako som správne informoval. No a ten tretí, ktorý tam síce nebol nominovaný, tak na ňo mám takú zvláštnosť, alebo niečo také, čo by snáď tí najmladší diváci, ktorí snáď o tom čase, medzi to 5. a 6. keď pozerajú, asi si už nepamätajú, tak pred pár rokmi Ďuro Grigla, ktorý hrá v podstate tiež vo väčšine projektov, ktoré tu existujú na Slovensku, či už takých alebo takých, ale málo kto o ňom vlastne vie, okrem muzikantov, tak vtedy vyskočil tak na chvíľu pred takú tú veľkú verejnosť, keď sme tu mali koncert Stanley Clarka. A Stanley Clark vtedy ako mal taký fór, že hrali a teraz Stanley povedal, že no a teraz poďte nejaký basista, zobrali ešte jednu basu, tam mali pripomenúť, že poďte a zahrajte aj vy. Teraz tam prišiel jeden odvážlivec, to bola hrôza, druhý odvážlivec je ďalšia hrôza a viem, že Ďuro tam dokonca nechcel ísť, ale pokiaľ viem, jeho kamaráti ho vystrkali na pódium a Ďuro tam zahral a vtedy myslím, že aj Stanley Clarkovi padla sánka na chvíľu. A vtedy písali noviny, že je slovenský basgitarista Ďuro Griglák a všade, a v Čechách a všade možne. Ďuro, ako si ty zažíval tento kúsok slávy vlastne a ty si jeden skromný človek, čo viem o tebe a ty si to ďalej ani nejak sa nepokúšal predať a vie sa na takej vlne slávy. Ako si zažíval ten moment na tom pódiu vlastne, vtedy si Stanley Clarkom? To je svetové meno basgitarové. Tak to bol fantastický pocit, lebo Stanley Clark to bol môj vzor. Tak som sa sťahoval doma z magnetiaku a teraz zrazu predo mnou staví. Vedľa teba dokonca nie, tak pred tebou. A spolu si môžeme zahrať, tak to je neuveriteľné niečo. A myslím, že si sa toho zhostil celkom dobre. Ja teda nie som basgitarista, ale všetci sme len tak pozerali a myslím, že to nebolo moc horšie ako ten Stanley Clark, teda to musím si prijať polievočku. Tak, predsa len on, že je ošuchaný starý hráč, predsa len toto mladý človek, keď tam bol, teraz už tiež pomaly ošuchaný. Veľa hráte s tým Madre. No nič, Ďuro, budem ťa spovedať neskôršie. Toto myslím, že má miesto skôr tu hudba ako nejaké kecanie. Zahrajte si ďalšiu pesničku, ktorá má názov, ak sa pamätám, Otec Bill. No. Daddy Bill. Bill Apple. Nech sa páči. Thank you.
Teraz ste ma skoro prekvapili, tak keď diváci nám neprišli, človeče, neviem, či vás nemajú radi. Páni, ja som si vás pripravil otázku, teraz mi to vypadlo, ak si mi začal rozprávať. Nie, keď sme sa bavili o tých instrumentalistických výkonoch a s Ďurom, o tom Stanley Clarkovi, druhého Ďura sa spýtam, ako sa vlastne človek stane takýmto klaviristom, ako si ty? Ako ja viem, že z toho množstva detí, ktoré sa prihlásia na Eležu, medzi ktoré som patril aj ja, niektoré to Eležu nedokončia vôbec, niektoré dokončia, niektorí pokračujú už veľmi malé množstvo, pokračujú ďalej na konzervatóriu a z tých niektorých ešte vylezú takíto hráči a možno jeden, dvaj, ako si ty. Teba museli nutiť taký do klavíra, alebo si už od svojej 6-7 rokov sa na to hral, alebo... Nie, ja som to pochopil až hodne neskôr. Mne troška dochádza neskôr, a bolo to asi v 13 rokoch, keď som pochopil, že vtedy ako by som chcel robiť niečo naozaj s hudbou. Dovtedy viac menej som to robil, pretože to tak bolo. Otec povedal, že a budeš cvičiť, lebo ťa... Nie, ja som mal dobré podhubie doma, čo sa týka muziky, takže som to bral prirodzene. Snáď rodičia sú tiež hudobníci, alebo... No áno, bohužiaľ je to tak. a čo, otec, na čo hrá otec? Otec hrá na všetko možné, čo má klávesové nástroje, no. A mamina na klavír. Tak to máte koľko klavírov doma potom? Jeden iba. Jeden iba, nebijete sa, no počkaj, ale keď každý chce cvičiť? Ja už som out z domu, ako po slovensky preč. Tak ale dobre, vážne? Vážne. Dobre, ale keď si chodil v tej Žiline na konzervatórium, ty si zo Žiliny, alebo... Prepáč, nie, ja som sa narodil v Banskej Bystrici a v Žiline som zakotvil potom. Áno. Chcel som sa spýtať, že keď traja muzikanti a musia všetci cvičiť, aby sa dostali na nejakú úroveň, tak o ten jeden klavír je potom doma bitka, nie? Máš aj súrodencov? Mám, no. A ty sú tiež hudobníci? Nie. Chvala Bohu, nie? Tam sa to vybrujú iným smerom. Takže v 13 to začalo, a keď si zložil prvú skladbu? Alebo prvú pesničku, skladbu, alebo... Možno, keď som mal nejakých 15. 15? No, 15. Pamätáš si ešte? Ja som povedal, by som chcel, že skús nám zahrať nejaký kúsok len tak sám, ale... To by bolo asi hodné vstupidné. Prečo? Dobre. No, čo sa týka toho instrumentalistu, vôbec som bol prekvapený hlavne z toho, že existujú na Slovensku ľudia, ktorí si myslia, že viem hrať. Tak nejaký omiel, ty máš hrozne rýchlymi prstami, takže človek len pozerá na tie prsty, nevidí, čo hraješ, vieš. Ten podvod, vieš, vyzerá, že vie. Dokonca môžem predať, že... si oklamára z Andreja Šejbana takým spôsobom nechtiac, ako aby sme nehovorili, že Ďuro je nejaký klamár. Andrej mi hovorí, že ty cvičíme teraz s tým Haberom, a že ten klavírista Ďuro Tatára, predstav si, že ten Habera na tej platni, on si nahral
on si nahral, proste niekto mu tam nahral, alebo Palo to nahral, už neviem, že niekoľko klavírov a keyboardy a proste hrozne veľa playbackov je tam. A tento človek jednej veci, človeče, jak on to stiahol, všetko tam je, rozumieš? Ako on bol na tom, o tom Andrej vážne presvedčený nejakú dobu a až potom o niekoľko mesiacov som sa k tomu nejakým spôsobom pri nejakej debate vrátil, on povedal, že trošku som sa pomýlil, lebo Ďuro si to všetko dal do sekvencera vnútri, to je taká mašina, ktorá potom stlačíš gombík a zahrá to všetko pre tých ľudí, ktorí nepoznajú. A to je toto tu. Čiže takto a Ďuro potom akože s ležerným výrazom v tvári a položené ruky na keyboarde. Čiže takto sa klamú ľudia, ako nielen v dance floore je podvod. Áno. Ale v jazze, no. Emil, nie. Ty si tu už bol niekoľkokrát a teda som sa nikdy nespýtal vlastne, že ako si sa ty dostal k bubnovaniu. Vieme o tom v podstate všetci, čo sme tu, okrem tých pár kameramanov, že tvoj otec bol hudobník, je hudobník, dokonca mal aj svoje obdobie slávy ako slovenský spevák a klavírista. Myslím, že dokonca vystupoval niekde na líre nejakú pesničku. Tak toto asi nepamätám, pretože vtedy som ešte asi čúral ako doplnek, ale... Ja ktorý som bol puberťák, čiže no, Ipreša prezadí, že som starší ako ty. Pardon, všetko ináč, ale... Dobre, teba tiež tomu viedli rodičia, ale... Áno, jednoznačne, ja som hral tiež najprv ako na klavír, aj keď ako niekoľko razy ma to nebavilo, ale však to sa nakoniec ako vyriešilo, servus, tátko. A nakoniec ako to bolo tak, že ja som mal tiež ísť ako na konzervatórium a zistilo sa, že proste nemôžem ísť na klavír, pretože proste neviem až tak, áno, no. No a tak akože čo teraz? Kurník, matematika? Ne, to není dobre. Normálne gymnázium za toho nie. Boha, ne? A tak si hovorím, tak ja som vždycky chcel hrať na toto. Tak hovorím, že či by som teda ako na bubny, že dobre, jasne. Tak som chodil rok súkromne, barčo, aby som sa to teda ako nože naučil nejak, že čo to je, ako sa to ladí, jak sa na to hrá. No a potom som išiel na konzervatórium, urobil som skúšky, asi na 5 krát a... No tak na 5 krát to nie. Nie, no a tak to je jedno, ale tak nebolo to na prvý krát, no a tak som išiel a tak som tam bol, som tam hral, spolu sme hrali v konzervatoristickom Big Bande jeden čas. Ja myslím, že z tohto Big Bandu, aby som ti skočil do reči tak príjemne, myslím, že dosť veľa muzikantov, to môžeme ďakovať pánu Pohankovi, pokiaľ viem. Nie, pardon, ešte. Počkaj. No, kvízová otázka, kto je vedúci? Na to sa začína prezrať. To meno. Trnečka. Pardon, prepáčte, pán Trnečka, že som sa spopietol s pánom Pohankom. Obaja sú dobrí hudobníci. Vďaka tomuto orchestru, ktorý niekedy založil pri konzervatóriu, alebo počas konzervatóriu, pri konzervatóriu to bolo, akože jazzový Big Band, ktorý tam dovtedy nebol, vlastne tam z konzervatóriu vychádzali len klasickí hráči a snáď niektorí, ktorí nejak dušou ťahli k inej hudbe, sa dostali k inej hudbe, ale proste vďaka pánu Trnečkovi veľa ľudí sa dostalo k tomuto spôsobu hrania, ako teraz vidíme. Ďuro je tiež priamy svedok tohto tu, aby som ako ho nezanechal. Také okuliare výborné si tu nasadil, prosím ťa, čo je slnko? Vyskúšam alebo... nimi, čo doma vykúkam v televízore. Ďuro, už som hovoril o Stanley Clarkovi. Viem, že si hral so strašne veľa ľudí, vo veľa projektoch, nahral si rozlične orchestrálne hudby. Skús mi povedať také, najprv si povedzme nie najlepších, snáď možno bude aj najlepší, a také najslavnejšie mená v slovenskej popmusik, s kým si všetkým nahrával. Slovenskej pop music. Skúsi spomenúť. To? Alebo povedzme, že Československu, lebo si... Emil Frátrik napríklad. No nie, zabudneme na týchto dvoch momentálne. Čo? Skúsi povedať, že pop music, to znamená pesničky s nejakými spevákmi, spevačkami. Áno, som si spomenul teraz. Marta Kubišová. Predstav si. Sme nahrávali platňu. A čo, tak teraz naposledy Iveta Bartošová. Iveta Bartošová, česká spevačka, áno? Áno. No a... Už si nespomínam. No a hral si aj, podľa sa ti hrať so zahraničnými nejakými muzikantami, alebo... So zahraničnými muzikantami, tak... Neviem, či to môžem povedať. Skús to povedať, kľudne však, to je jedno. Tak... So Stanley Clarkom. To sme doteraz nevedeli. Potom s Martinom Kratochvíľom z Českej republiky. Ano. Viem, že ty si vlastne bol istým čase členom Jazz Kve, Martina Kratochvíľa, že? A s kým si ešte hral s tými českými slavnými jazzovými menami? Tak ešte, kto to tam bol?
Dobre, nebudem ťa trápiť. Ďuro, taká praktická otázka. Ako Slovák môže hrať s Čechmi z hľadiska praktického nejakého? Teraz musíš tam cestovať a vláčiť si basu. Jak sa to robí? Musíš ísť niekde vlakom, mal si auto, alebo proste, lebo to niekedy zabera dosť času, nie? To je sa len taká medzinárodná kapela. Tak ja som s nimi často nehral, tak to bola príležitosť, nie? Tak som sa nabalil do auta. Čiže autom? Basu, kontrabasu sa nedá, ano, do vlaku. Ja, ty si tam hral aj kontrabas vlastne, áno. Dobre, nebudeme ďalej, zase sme sa nejak zakecali, ďakujem. Dám si ďalšiu pesničku, ktorá sa volá, ak si spomeniem, kurací deň, dobre hovorím? Chicken Day, čiže... Čírka, no. Dobre.
A keďže mi práve z režie povedal, aby som nehovoril veľa, že, tak si budem na to musieť dať pozor. Takže, o vás som počul, že práve teraz, niekedy v tomto období ste dokončili, alebo dokončujete vlastne svoje vlastné nové CDčko v tomto zložení, ale dopočul som sa, že by tam bola šanca, aby že tam budú hrať nejakí veľmi, veľmi zaujímaví zahraniční hostia, možno jeden alebo dvaja, veľmi, veľmi známe jazzové až jazzrockové mená svetové. Ďuro, keďže ty si hlavný kompozítor tejto sústavy, tak mi povedz o tom niečo. Ja by som to nemal ale prezrádzať ešte, lebo to je strašné tajomstvo. No, skôr pripravujeme niečo, není to ešte v štádiu, kedy by sa to dalo ísť nahrávať, je to tak na polceste celé a závisí to hlavne aj od časových záležitostí, termínov ľudí, ktorí by tam mali byť zainteresovaní. Neprezradíš nám tie mená? Tak, nerad by som ešte dopredu predviehal. Dobre, sú to strašne slávne mená svetové, ja to ich poznám, ale nepoviem, takisto keďže si to neželáte. A nebudeme sa ďalej baviť a poďme ďalej na pesničku. Poprosím vás o spomienku na stredu. Ktorá to je? Tak to si, ak ste sa dohodli, tie styčné body. Thank you.
Teraz si mi nahrali na jednu otázku, ja som sa práve chcel spýtať, že ako si to vlastne môže zapamätať všetky tie pesničky, keďže o všetkých vás troch viem, že hráte kade tade rozličnými zoskupeniami, s rozličnými hráčmi, s rozličnými spevákmi. Niektorými hráte pesničky, kde sú 3-4 akordy, niektorí, kde je niekoľko viacej akordov. Ako sa dá vlastne zapamätať? Ja som vždy obdivoval hercov, ktorí vedeli úlohy proste naspamäť niekoľko milión kilometrov slov. Ako sa to robí, Emil, prosím ťa? Počkaj, prejdem takto. Ja neviem, jak sa to robí, ale ja si myslím, že to je len v jednej jedinej záležitosti, že ty, keď proste hráš s miliónom ľudí, tak jednoducho si to musíš ako zapamätať. Neexistuje, že dojdeš niekde, akože nevieš. Môže sa stať, ale proste za každým je nejaká tá skúšočka, nás sa to pooprašuje a sa hrá, ale ja neviem, ja si myslím, že to chce ako vycvičiť proste. Ako sa to robí, to ja neviem. Je to zrejme, ale nejakým takým spôsobom, zrejme, sám by si to nevedel, čo ja viem, keď nehráte všetci momentálne to, čo máš hrať, tak doma by si to vedel zahmkať, myslíš, alebo to je tiež len nejaký kód, ktorý sa spustíš, ej, keď hráme, tak vtedy netreba mysleť. Zahmkať si tieto písničky, to by som chcel vidieť, kto by si ich mkal, ale v každom prípade, tak túto, keď si len ako spomeneš na témy, tak vieš, no, len najhoršie si zapamätať proste akože, lebo ja viem, aká je to pesnička, len ten názov mi bohužiaľ, aspoň teraz na začiatku, väčšinou nič nehovorí, čiže sa vyskytne to, čo som ešte teraz pred chvíľou, že ktorá to je, no, ja som začal hrať inú, no v Demikáte to je iné. Nič, no, ako ja fakt neviem, jak sa to dá, ale dá sa to, no. Pýtam sa ostatných. A u teba to je ako? No je to takto. Aha, pozri sa. Tak. Keď pozriem, kamera, keby v číslo 3, keby ste mohli zasvietiť. Je to vidieť? Pozrite sa. To je celovečerný repertoár. Tak toto hrali dnes hodinu. Toto. Abo hrajú hodinu. Predstav, to sa aj prehadzoval? Nie, je vôbec jedna strana? To druhé na spameť už. Predstav. U teba to je, Ďuro, číslo 2 alebo číslo 1, teraz neviem, ktorý je. Je to ako? V tvojich pesničkách je to jasné, keďže si ich vymyslel, tak ako mal by si ich mať v hlave, aj keď niektorí ľudia si vymyslia skladbu, ktorí potom zabudnú, ale ako je to v prípade veci, ktoré si nevymyslel ty, keď si do niečoho prišiel, povedal, že teraz budeš hrať toto a takto a potom to nehráš pol roka a potom pôjdeme hrať, lebo máme nejakú možnosť. Tak zahrám to trikrát z tohto a potom na štvrtýkrát už to ide. Ty máš tiež papierik, pozri sa, jediný, ja vidíš to? Ty máš hlavu, oni majú papier. Zvukov. Tak toto je človek. Ja to mením, že by bola stranda. Pani, ja by som vás poprosil ďalšiu skladbu. V ďalšej skladbe by som poprosil divákov, aby si veľmi pozorne počúvali, možno v nej je návod na to, ako sa dá nájsť milión, lebo pesnička sa volá Skrytý milión. Počkaj, zapcha si uši a môžete hrať.
Thank you.